Takže čau tie ďalšieho videa, v tomto videu si ideme otvoriť naše 6. za sebou Food Champions Elite 3 odmeny. Takže podarilo sme to už 6. krát za sebou dať, ani sa mi nechce vidieť, že to už je až 6 krát. To nevie, prvýkrát čo som dal Elitu tento rok, tak odvtedy som zatiaľ dal teraz 6 krát za sebou Elitu. Proste som ju dal prvýkrát za život a teraz ju proste dávam v kuse, odvtedy ako som ju dal. Takže pokúsim si ju dať aj 7. krát, no ale pozrime sa na to, takže môžete vidieť, máme tu aj Division Rivals odmeny, aj Food Champions odmeny, ak by to bolo 500, ako bolo by to absolútne super. Takže ideme si najprv vyzdvihnúť túto Division Rivals odmeny. Napíšte mi, ako vy ste skončili, čo ste dostali z odmien, čo ste dostali z player pickov a tak ďalej. Zase som skončil v 3. divízii 2. rank, takže beriem coiny ako vždycky, lebo tie peky nie sú úplne najlepšie tuto v tomto ranku v tejto divízii. Takže 53 000 coinov sa samozrejme vždycky zíde. Už som predal toho Kevina De Bruyna, preto mám toľko veľa coinov, 406 000, čo nie je vôbec zlé. Do budúca neviem ani čo budem vylepšovať, buď ľavé krídlo budem vylepšovať, alebo možno EZ-ko, nejaká ikona alebo niečo také namiesto Kanteho, ešte uvidím. Takže poďme si vyzvihnúť samozrejme teraz tieto Food Champions odmeny. Poďme rovno na to, samozrejme, že sme skončili Elite 3, 23 výhier, 7 prehier som bol. Mal som 16 výhier a 0 prehier, môj najlepší rekord, môj najlepší win streak, alebo jak to nazvať. A potom som to úplne dokázal, proste som mal takú smolu jednoducho v niektorých zápasoch, že som úplne čumel, že WTF to, jak sa môže stať, proste úplne ako keby, že... A zrazu prehrávam všetko, proste to je neuveriteľné. Každopádne, dal som to tak, či tak som to tam trošku. Potom 4 výhry, mal som 4 zápasy posledné a potreboval som 4 výhry, dal som ich, takže som to proste zachránil na poslednú chvíľu. Takže 70 000 coinov, 1 stokapek, ktorý pošetríme samozrejme na Team of the Year, ktorý sa už dosť blíži. 1 premium Team of the Week pack, ktorý má Team of the Week hráč. My to možno otvoríme už v tomto videu, pozrieme sa ešte na Team of the Week. A samozrejme 3 player picky, každom máme výber jedného hráča z 5 hráčov, takže môžeme si to vyzdvihnúť. Takže poďme sa pozrieť samozrejme najprv ešte na Team of the Week, 476 000 coinov, keď otvoríme ten Team of the Week. Možno aj 500 000, možno viac budeme mať coinov. No a pozrieme sa na to. Takže Forster, myslím si, že toho to by bol SBC hráč. Potom Lala, ten keby mi padol, tak by som musel rozmýšľať, lebo vyzerá ako jeden z najlepších obráncov pravých vo FIFA. Proste má všetko neuveriteľné, až na možno na hlavičky a výskok, inak všetko má proste tmavozelené v obrane a v rýchlosti, takže fakt super hráč. Potom Alexander, s tým by som tiež musel asi niečo porozmýšľať, možno by som to nejak vyskúšal, neviem, proste nejak tam dať aspoň nech na 7 chem alebo niečo, lebo tiež má veľmi dobrú kartu samozrejme. Grimaldo, ten nevyzerá úplne najlepšie. Townsend tiež SBC hráč max. Pogba, ten keby mi padol, tak by som ho možno dal na miesto Kanteho a hral by mi na SDZ-ku. Možno by som o tom porozmýšľal, rozhodne by som to asi chcel ho využiť v týme, keďže keby mi padol náhodou, to by bol úplný zázrak. Takže toto je hráč, ktorého chcem najviac samozrejme z tohto Team of the Week. Parejo, to by bol SBC hráč, nemá nejaké super staty, rýchlosť má veľmi pomalú a proste není to vyslovene 87 podľa statov, ale ako hovorím, do SBC by nebol vôbec zlý. 86 Ribery, to isté, proste SBC hráč. Tento Havertz, nič moc, ani super sub, ani taký akože najlepší do SBC by nebol, proste nič extra, nechcem ho nejako extrémne. Heung-min Son, ten dostal Footmes kartu nedávno a teraz vyšla jeho Team of the Week karta na Heučku. Všetci chceli, aby tá Footmes bola na Heučku. Niektorí to aj tak spravili, bolo to na LKčku a teraz keď vidia toto, tak asi ich musí odstreliť, ty vole, lebo majú tu na Heučku kartu, je vlastne taká istá dobrá, ale niektoré staty má pozmenené oproti Footmes karte. Takže tam keby mi padol minimálne super sub, možno by som sa pokúsil niečo s ním spraviť. GC tiež super sub maximálne. Tuto Meret, Perin, títo už proste to už by išli čisto SBC, alebo by som ich vôbec nevyužil, takže to je všetko. Takže hovorím, takých hráčov, ktorých by som bral, tak je Lala 2, 3, aj Parejo 4, aj Ribery 5 a Son 6. Čiže asi 6 hráčov by som zobral, že dobre, môže byť, som spokojný, nemôžem sa až tak sťažovať, akože dá sa. Takže poďme rovno na to. Minulý player picky nám padol iba Jesus, ako aj to bolo celkom slušné, takže poďme sa pozrieť, či sa nám pošťastí tento raz. Poďme začať novú spekom, novú player pickom proste, takže poďme teraz odľava klasicky. Let's go EA, dajte mi niečo dobre, dajte mi niečo dobre, poďme. A OK, ako prvý hráč, ja myslím, že to je v pohode. 87, hovoril som to, SBC hráč, not bad, ako staty fakt nemá vôbec dobre. Aj keby som mal La Liga tým, asi by som ho nehral proste, neviem, jak môže mať 87 rating, ale proste budíš. Takže ako hovorím, s týmto, ako beriem to proste, nie som s tým akože nejak sklamaný. 87, vždycky sa môže zísť do nejakej SBC. Dobre, poďme sa pozrieť na tieto dva posledné player picky, let's go jej. Dajte mi ešte niekoho použiteľného, napríklad Son, keby mi padol, tak to úplne super, alebo hoci koho proste, aspoň nejaký super sub, alebo to. Toto už som získal, rating už mám, takže teraz poďme Pogbič. Chalani, dajte mi Pogbiča, dajte ho tam. A je to GC. OK, myslím, že Perin GC to asi není nič také, neviem, Perin by bude najniž, takže GC, lebo vyšší rating. Posledný hráč, chalani, poďme sa pozrieť, čo to bude, prosím. EA, dajte mi niečo dobre. Minulé pichy neboli úplne najlepšie, takže hovorím, keby ako ten Jesus nebol zlý, hej, nemôžem sa sťažovať, ale keby mi teraz padol Pogbič, tak by som bol tak neveriteľne rád. Takže dobre, poďme urobiť no look player pickback, že pôjdem po jednom si to odkrývať, takže let's go EA, please. Dajte mi niečo, OK, takže idem si to odkrývať sprava. Dobre, Perin tam vidím, Perin, ďalší hráč, Gail, ďalší hráč, Ofoe,
ďalší hráč Foster a posledný, aj, OK. Bohužiaľ, nikto taký extrémne použiteľný sa tu nezadaril. Perina asi nebudem brať, nemá dobrú kartu, budem brať Fostera kvôli ratingu, je z EPL, takže nikdy neviete, možno do SBC. Takže player picky, akože keď to mám hodnotiť z 10, tak by som dal takých 7 z 10, lebo máme tu aspoň niekoho do SBC a máme 2,84, čiže určite to mohlo byť horšie, ale samozrejme není to najlepšie. Takže škoda, že nám nepadol niekto, napríklad použiteľný, napríklad Son, Pogba, Alexandro, Lala, ale tak čo, hovoril som, že aspoň niekto z nich, tak aspoň niekto mi padol, hej, padol mi ten Parejo, ktorého som tam spomínal na začiatku. Dobre, takže poďme ich poslať všetkých do klubu. Player picky neboli úplne najlepšie, ale myslím si, že poďme rovno otvoriť asi ten Team of the Week pack. Myslím, že ho tu samozrejme ako vždycky nemám, musíme to otvoriť cez web, keďže tu mám hrozne veľa našetrených packov, ale fakt tešte sa na tento typ pack opening, budeme mať cez 60 packov, môžete vidieť, že mám 61 bez toho toto packu 60. Ešte nám zostávajú do toty také 2-3 víkendovky, takže ešte ďalšie 2-3 100k packy pravdepodobne pribudnú, ak dám Elite 3 vždycky. Ak dám Gold 1, tak nám pribude vlastne 200k packy. Takže aj keby že som nedal už Elitu zase, tak to není až také zlé, lebo proste máme 200k packy aspoň našetrené do toty. Takže dobre, poďme sa rovno vrhnúť na tú weba, poďme to otvoriť tam. Dúfam, že nám padne aspoň nejaký taký hráč za 30k, to je vždycky to, čo chcem. Nechcem proste len troch discardov, chcel by som aspoň niekoho, kto má proste aspoň nejakú hodnotu, že není to vyslovene discard, takže nech sa aspoň nejaké tie coiny zarobia z toho, to by bolo celkom nice. Takže mám ho tam, môžete ho vidieť, Premium Team of the Week, práve som ho otvoril, OK, zavrel som apku, mohli ste vidieť, nič tam už nemám, nevidel som, že čo nám padlo. Poďme sa rovno lognúť do Ultimate Teamu, hovorím, prosím, nie len 3 discardov, to je všetko, čo chcem, keď nepadnú 3 discardy, bolo by to nice. Takže poďme sa pozrieť ešte raz na Team of the Week, fakt, keby nám padol proste niekto z tých 6, čo som hovoril, bolo by to nice. Neviem, koľko stojí napríklad Parejo, predpokladám možno nejakých 50k aspoň, Ribery možno to isté, takže keby nám fakt padol niekto, kto má takú hodnotu, tak by som bol rád, proste coiny sa vždycky zídu, samozrejme, rád by som našetril na nejaké to SZ-ko, alebo teda SDZ-ko skôr, hej, ten Kante, proste nejakú ikonu kúpiť namiesto neho, nech bude na Fulham, keďže Kante v mojom týme není na Fulham, takže poďme sa pozrieť rovno na to, takže 3, 2, 1, EA, prekvapte ma niečím, prekvapte ma, dajte mi niečo dobré. Aj, OK, toto myslím, že sa nepredá vôbec za nič. Ukáž? Ako dobre, 22 tisíc, aspoň to není discard. Podľa mňa kvôli nejakým SBCčkám stojí toľko, alebo ja neviem. Dobre, 22k, není to katastrofa. Gale je z druhej anglické, takže to nebude nič. OK, 10 tisíc, môžeme vidieť. Budesku to bude tiež discard, OK, ale dobre. Aspoň som sa bál, že ten 84, že to bude tiež discard, tak ten má aspoň tých 23 tisíc hodnotu, či koľko. Poďme ho rovno predať, nech získame tie coiny za neho a budeme mať teda 500 tisíc, takže to je celkom nice. Takže môžete vidieť, najlacnejší na trhu je 22 tisíc, takže ho tam dám za 21 750, nech sa ho rovno zbavím. OK, takže 21 750, OK, aspoň hovorím, aspoň to není discard, bohužiaľ, ale není to vôbec dobrý tímov do weekpack, keď mám povedať popravde. Gale si možno nechám, Budesku, neviem, možno ich predám ešte teraz za kameru, ešte sa rozhodnem. No a možno vidieť, Havertz sa rovno predal, takže celkom nice. Dobre, takže to bude asi všetko, ešte vám ukážem len, jak sa mi darí vlastne s Ronaldom, či som vám to neukazoval, proste celkovo staty mojich hráčov, aby ste mali nejaký prehľad, že jak sa im darí v mojom týme. Takže vidíte, DH 251 zápasov, Cancelo 79 zápasov, 0 gólov, ale 20 asistencií, takže celkom v pohode. Bay 250 zápasov, 7 gólov, 3 asistencie. Van Dijk má dosť veľa gólov, hlavne z hlavíček, 511 zápasov, 35 gólov, 5 asistencií. Robertson 245 zápasov, 1 gól, 5 asistencií. Ronaldo 87 zápasov, 91 gólov, 44 asistencií. Stále si drží, že má viac ako 1 gól na zápas, takže to je celkom nice, plus má veľa asistencií. Kante nemá nejak veľa proste gólov ani asistencií, 251 zápasov, 4 góly, 54 asistencií, lebo je to SDZ-ko pre mňa. De Bruyne zatiaľ 2 zápasy, 3 góly, 2 asistencie, zatiaľ proste stále celkom slušné. Mohamed Salah nič extra, ale tak proste ja neviem, moje krídla vždycky nemajú nejak veľa gólov. 168 zápasov, 69 gólov, 50 asistencií. Fabinho 251 zápasov, 16 gólov, 50 asistencií. Anderson 293 zápasov, 139 gólov, 122 asistencií. A Aubameyang, toto už je vlastne moja striedačka, ak sa nemýlim, áno, tak môžem vám akože ukázať, tak toto je moja striedačka tuto. Takže Jesusa som tiež skúšal, zatiaľ proste som ho tam 5 krát swabol, nič nedal, takže som ho dal preč striedačky a tak. Takže to je môj tým, píšte mi, koho by som mal napríklad kúpiť túto. To stále nevie, tak hrávam to in-game samozrejme takto. Toto je moja formácia in-game, takže napríklad budem sa snažiť hľadať asi nejakú náhradu za Kanteho. Viem, že by som mohol kúpiť jeho inform verziu, ale jeho inform verzia ani není nejaký veľký upgrade. Tuším, že má veľa upgradeov len v shooting a tak ďalej, proste že nepotrebné upgradey. Takže pozrieme sa na to. Plus 1 rýchlosť, plus 3 strely, to není až tak potrebné. Plus 2 prihrávky, plus 1 dribbling, plus 1 obrana, plus 1 fyzika. To proste neviem, či to stojí toľko veľa coinov, chápete, či sa to oplatí proste do neho investovať. Pozrite, stojí okolo
800 tisíc, čo je pre mňa dosť veľká strata peňazí, keď aj tak proste nebudem podľa mňa cítiť na ňom až taký velikánsky rozdiel. A aj tak je iba na 8 chem, takže by som najradšej hľadal nejakú náhradu za neho. Takže keď nejaká ikona, ja neviem, napríklad aj Meteus, ale neviem, či je Meteus vyslovene SDZ-ko a tak ďalej, proste ešte sa uvidí, keď tak mi píšte napadne nejaké ikony možno. Samozrejme dbajte na to, že mám okolo 500 tisíc, keď predám Kanteho, ktorý stojí nejak 350k alebo koľko by som hľadoval. Vidí, Kante stojí 400 tisíc, takže mám vlastne, keď ho predám, tak by som mal 900 tisíc, tak dbajte na to, že mám 900 tisíc, dajme tomu, hej, čo mám momentálne 900 tisíc na to, aby som našiel náhradu za Kanteho. Nepotrebujem to ihneď, Kante na 8 chem je stále v pohodičke, ale rád by som samozrejme upgradeol na niekoho lepšieho. Takže to bude všetko k tomuto videu, ak sa vám páčilo, dajte like, napíšte mi, čo vám padlo z odmien, dajte tu odber, ak ste tu noví a zapnite si samozrejme notifikácie, blížime sa ku 20 tisíc subs, takže by bolo super, ak by sme to dali čo najrýchlejšie. No a ja sa s vami lúčim a čaute.